Dnešný deň opäť patrí Vilkovi nám, ktoré som si kvôli práci posunul na sobotu. Aj v dnešnej časti si zrekapitulujeme uplynulý futbalový týždeň. Pozrieme sa na novinky, zaujímavosti, nezabudneme ani na tikety, ukážeme si čo nás čaká tento hrací týždeň, no a samozrejme nebude chýbať ani súhrn prestupov za posledné obdobie. Moje meno je Vilko a vítam te na kanáli Fotbalne Netradične TV. Ešte kým začnem, hoď klasicky do komentáru hashtag Vilkoviny. No a keď máš viac ako 18 rokov, čekni popisok a nájdeš tam bonus až 2000 českých korún od stávkovej spoločnosti MaxiTip. V minulom dieli som si tie najzaujímavejšie prestupy z anglického deadline-u kvôli časovej tiesni len vymenoval. Dnes sa na nich môžeme pozrieť trošku, ale fakt len trošku detailnejšie. A zda najväčšou bombou bol odchod Romelu a Lukaku a z Manchester United do Interu Miláno. Prestup sa ťahal prakticky celé leto, až konečne klapol. Inter zaplatil za belgického bombardera 65 miliónov eur. Ďalšie peniaze môžu Diabli získať z rôznych bonusov. Tréner bol kľúčovým faktorom, je to najlepší manažer na svete, dokáže zlepšiť svojich hráčov. Jeho kariéra hovorí za neho. Chcel by som poďakovať prezidentovi klubu pánovi Zhangovi a taktiež Giuseppe Marotovi za dôveru, ktorú do mňa vložili. Povedal tesne po svojom príchode do Interu Romelu Lukaku. Počas deadlineu získal dvoch hráčov aj Arsenal. Kieran Tierny a David Lewis prišli rozšíriť a zlepšiť zadne rady kanonierov. Sme radi, že sme získali Kierana. Je to veľmi talentovaný hráč, ktorý sa bude aj naďalej zlepšovať. Rozšíri naše možnosti v defenzíve. Možno šokujúcejším bol odchod Davida Luisa z Chelsea. Mám rád nové výzvy. Nebojím sa ich. Nemyslím si, že by veľa hráčov urobilo tento krok. Báli by sa alebo niečo podobné. Pokúšam sa vo svojom živote robiť veľké veci, takže ako som už povedal, môj kruh v Chelsea sa uzavrel a som rád za novú kapitolu v mojom živote. Posilnil aj konkurenčný Tottenham, ktorý angažoval talentovaného Ryana Sesenuna z Fulhamu a na hostovanie z Realu Betis s možnosťou obcie prišiel aj Giovanni Lo Celso. Toho vykúpil Betis PSG za 22 miliónov eur, od Tottenhamu zinkasujú za hostovanie 16 miliónov a ďalších 60 im môže na konto pribudnúť v prípade aktivovania obcie. Argentínsky záložník odohral v minulej sezóne La Ligi 32 zápasov, v ktorých zaznamenal 9 gólov a 4 asistencie. Veľkú posilu hlási aj Everton, ktorý zaplatil Arsenalu 30 miliónov eur za Alexa Ivobiho. Alex bol našim hlavným cieľom pre toto leto a podľa môjho názoru sa jedná o fantastickú posilu. Je stále mladý, ale už v takom veku má veľa skúseností, povedal o svojom novom krydelníkovi Marko Silva. Veľmi zaujímavým prestupom minimálne pre slovenských fanúšikov je prestup Martina Škrtela z Fenerbahče do Atalanty Bergamo. Slovenský stopre si tak v nasledujúcej sezóne zahra Ligu majstrov. Alternatívou číslo 1 bolo pre nás Turecko, nasledovalo Taliansko. Séria A ho lakala najviac, keďže Tureckú Ligu hral v uplynulých troch rokoch. Anglicko, Francúzsko či Nemecko sme prakticky hneď vylúčili, najmä pre štýl hry, ktorý by Martinovi už predsa len nevyhovoval. V aj Parma, ale tam sa to naťahovalo a už sme nechceli ďalej čakať. Povedal po prestúpe škrtela jeho agent Karol Čonto. Okrem prestupov sa podpisovali aj nové kontrakty. Tie získali. Ilkay Gundogan podpísal s Manchester City na ďalšie 4 roky. Svojich hráčov si chce udržať aj Ajax, ktorý pripravil nové zmluvy pre Ziecha s Neresom. Marocký ofenzívny futbalista podpísal do roku 2022, Neres až do roku 2023. No a absolútnu mega zmluvu podpísal s atletikom Bilbao i nejaký Williams. Španielský futbalista predlžil kontrakt o 9 rokov. Výkupná klauzula je nastavená na 135 miliónov eur. Ako môžete vidieť, tak toto je môj domov a mám tu všetko, čo chcem a potrebujem. Klub na mne vždycky staval a dal mi všetko. Cítim sa tu ako doma. Prejdime na trošku smutnejšie správy. Leroy Sané vynecha kvôli zraneniu kolena minimálne 6 mesiacov. Nemecká superstar tak vynechá značnú časť sezóny. Zranenie si v prvom zápase sezóny priviedla aj jednotka Liverpoolu Alisson. Absencia sa odhaduje na minimálne 4 týždne. Koniec aktívnej kariéry po Arienovi Robbenovi oznamila aj ďalšia holandská legenda. Wesley Snyder. Bývalý hrač Ajaxu, Realu Madrid, Interu Milano či Galatasaray sa tak rozhodol v 35 rokoch. Posledným angažmá holandského futbalistu bola katarská Al Harafa. Máme tu ešte pár zaujímavých presunov. Ivan Perišič prichádza na hostovanie do Bayernu Mníchov a vrácia sa tak do Nemecka, kde naposledy pôsobil ešte v roku 2015 ako hráč v Wolfsburgu. Z návratu do Nemecka mám veľkú radosť. Bayern je jedným z najväčších európskych klubov. Chceme útočiť na troféje a neplatí to iba o lige a domácom pohári, ale chceme útočiť aj na ligu majstrov povedal pri svojom príchode Perišič. Dres menil aj útočník Vissam Ben Jeder, ktorý sa tak po účinkovaní v Sevíji vracia do Francúzska, konkrétne do Monaka. Sevilla za tohto výborného útočníka zinkasovala 40 miliónov eur. Tento týždeň neprijal českým klubom v Európe. Behom jedného dňa vypadla Sparta, Mladá Boleslav, ale aj Viktória Plzeň. Z československých zástupcov tak ostala v Reoligu majstrov už iba Slávia, slovenským želieskom v ohniho skupinu Európskej ligy je Slovan Bratislava. Obom klubom budeme v poslednom kroku pred skupinovou fázou držať palce. V strede týždňa sa ešte odohral európsky superpohár medzi londýnskou Chelsea a Liverpoolom. Po 120 minútach skončil zápas 2-2 a tak museli rozhodnúť penalty, v ktorých si chladnejšiu hlavu udržali futbalisti Liverpoolu a stali sa tak najúspešnejším anglickým klubom, čo sa trofejí týka. Po zápase povedal Frank Lampard, ktorý tak zažil už svoju druhú prehru pri kormidle Chelsea na slová. Predviedli sme veľmi dobrý výkon proti týmu, ktorý sa už niekoľko rokov buduje. Dnes som v hre videl presne to, čo vyžadujem. Nasadenie, túžbu, držanie lopty, pohyb a nábehy za súpera každý hráč odviedol maximum. Pri penáltach sme mali smolu, ale to sa stáva. UEFA zverejnila, že trovica Ronaldo Messi van Dijk sa pobie o titul pre najlepšieho futbalistu za sezónu 2018-19. Ktorému z týchto futbalistov by ste to dali vy? Ja prikladám svoj názor a určite by som to dal van Dominantné výkony, Liga majstrov, druhé miesto v Lige, ale hlavne tie výkony, ktoré boli veľmi luxusné. Nevidím jeden dôvod, prečo nie. A ak Fandajkovi vidia aj jeseň už aktuálne sezóny, nevidím jediný dôvod, prečo by sa nemohol tešiť aj z oveľa prestížnejšieho ocenenia Zlatej Lopty. Nepredbiehajme však. Najprv bude oceňovať UEFA. Komu by ste dali toto ocenenie vy? Napíšte do komentu. Poďme ešte klasicky na tikety, po ktorých sa pozrieme na prestupy a program víkendu. Ja idem tento víkend do obrovského risku, ale neskúsiť taký krásny kurz by bol hriech. Dvojka na Tottenham v zápase so City je fakt veľkým riskom, ale nebojím sa toho. Kurs takmer, Kurs takmer 8 je podľa mňa úplne šialený a proste musím. Pri stávke za 500 je moja výhra 3845 českých korún. Tiketom prispela aj Práža, ktorý v zápase Sheffield United Crystal Palace verí viacej hosťom. Ak si Prážu tiket sagíte v maxitype, tak pri kúze 3 svoju vloženú čiastku môžete až strojnásobiť. Logicky. Ktorému z týchto tiketov veríte viacej? napíšte do komentu. V tomto týždni štartujú ďalšie dve súťaže, takže sa poďme v krátkosti pozrieť na to, čo nás čaká. Anglická liga štartuje sobotu duelom Arsenal Barnley. O 16. pokračujeme zápasom Southampton Liverpool, v tom čase sa odohrá aj zaujímavý zápas medzi Evertonom a Watfordom. V sobotu končí Manchester City, ktorý privítá Tottenham. V nedelu okrem nováčika Sheffieldu uvidíme aj duel chelsea leicester Končíme pondelok zápasom Wolves United. Včera ste v Nemecku mohli sledovať duel Bayern-Herta dnes hrá Dortmund s Augsburgom a pod ňom duel Mönchengladbach Schalke. Kolo končí duelom Union Berlin Lipsko. Španielská Liga včera odštartovala zápasom Bilbao Barcelona. No a dnes si môžeme užiť zápasy Celty s Realom, Valencie so Sosiedadom či Villarealu s Granadou. V nedelu hrá Sevilla, Real Betis či Atletico s Getafe. Ligue 1 pokračuje druhým kolom, ktoré odštartovalo taktiež včera duelom Lyon Ange. Dnes si môžeme pozrieť Marseille a potom vybrať medzi zápasmi Lille, Bordeaux, Monaka či Nice, ktoré sa hrajú v jednu hodinu. V nedelu ešte San Etienne, no a kolo končí PSG, ktoré pocestuje na štadión Stade René. Okrem veľkých prestupov a noviniek, tu máme aj súhrn menších prestupov. Charlie Austin prestupol zo Southamptonu do West Bromu za vyše 4 milióny eur. Eddie Enkitiach odišiel na hostovanie do Leeds United. Stredný obránca Matthew Pennington za Severtonu do Hull City. Brankársky kolektív v Manchester City rozšíri Scott Carson, ktorý prichádza taktiež na hostovanie z Derby County. Do Manchester City prestúpil aj španielský pravý bek Pedro Poro. Citizen za neho zaplatili 12 miliónov a rovno ho poslali na hošťovačku do Valladolidu. Sheffield United získal do svojich radov Muhameda Bešiče na hosťovanie. na hosťovačku do Southamptonu prichádza Kevin Danco. Espanyol Barcelona získal do svojich radov za 8 miliónov eur stopera Realu Valladolid Fernanda Salera. Borussia Dortmund tentokrát predávala. Maximilian Filip odchádza do Dynama Moskva za 20 miliónov eur. Dortmund opúšťa pre zmenu natrvalo Shinji Kagawa, ktorého kúpil Real Zaragoza. Erik Pulgar z Bolonie do Fiorentiny za 10 miliónov eur. Zaujímavú posilu získalo Cagliari. Za 18 miliónov eur kúpili stredného záložníka Nahitana Nandeza z Boki Juniors. Z si odchádza aj Emer Toprak, ktorý bude hostovať vo Verderi. Udine získalo do svojich radov Volisa z Hanoveru za 6 miliónov eur. Valencia podpísala voľného Mangalu, ktorý pôsobil naposledy v Manchester City. Mechdi Leris prestupuje z Kieva do Sampdorie. Maximilian Weber opúšťa Sevillu a stáva sa novou akvizíciou v Salzburgu. Rakúsky klub stal tento futbalista 12 miliónov eur. Druholigový Stuttgart získal do svojich radov útočníka Paris FC, z sila sa Vamangituka za 8 miliónov eur. Brankár Andri Lunins bude zbierať skúsenosti vo Valladolide. Kenneth Omeruo prestupuje z Chelsea do Legané za 5 miliónov eur. Borussia Mönchengladbach zaplatila 8 miliónov eur za ľavého obráncu Ramiho Benzebajnýho. Roni López sa stal novou posilou Sevier. Sevie. Španielský klub zaplatil kniežatám 25 miliónov eur. Rozhadzoval aj Betis, ktorý za Iglesia sa vysolil 28 miliónov eur. Hoffenheim sa rozhodol kúpiť Diadyho Samasekova zo Salzburgu a k dnešnému dňu asi všetko. Verím, že sa vám dnešné výlkoviny opäť páčili, zanechajte tu like, koment, aby sme našu tvorbu opäť dostali k väčšiemu počtu ľudí. Budem sa k vám hlásiť už zajtra v rozkecáno. Nezabudnite ma sledovať na Instagrame podnikom nikom vilko.fn. Hovorím ti nazdar.